Da, odlično, odlično. Privet. O, zdravím vás, YouTube. Čaute. Vidíte, znova tu tak setkáme. Skôr by som povedal, že čupíme Slav Squad. Američania budú poznať asi. Dneska to nebude o mojom rozprávaní, ale skôr o A01. Samým vám chcem niečo povedať. Takže A03, poď k nám. Meslo. No, kde by sme začali? Zase sme trošku vyšli vonku. Po tme, počasie nám nepraje. Je také bláto. Cez deň pršalo, aj včera pršalo. Ale pre nás to nič neznamená. Zvládame to. Ale nie o tom, to som chcel rozprávať. V poslednej dobe dosť veľa ľudí nám píše na stránku, aj na YouTube, na Kennyho channel. A vypytujú sa nás rôzne otázky. Napríklad typu, že odkiaľ sme. Sme zo Slovenska. Zo severného Slovenska. To musí stačiť, si myslím. Potom bola tam otázka napríklad, že či aj hrávame airsoft, alebo len kupujeme zbrane. Samozrejme, že len kupujeme zbrane a hrávame aj airsoft. Lenže my sme taká uzavretá komunita, vlastne sme spolu, dlho sa poznáme. Tu na A03 poznám koľko, 15 rokov. Môže byť. Sniper, ktorý tu není, A05 poznám asi 10 rokov. Tu na Kennyho takých 6 rokov. Za kamerou A04 poznám najkratšie, ale tak je to už tiež pár rokov, asi 2. Čiže všetci sa nejak poznáme už dlhšie a nejakí cudzí ľudia s nami nechodia vonku. A aj keby niekto chcel s nami cudzí vonku, si s nami zatrénovať, ako nám viacerí píšete, musí to byť proste na odporúčanie niekoho, kto nás pozná a povie mi, áno, je to super človek, presne vaša krvná skupina, hodí sa ku vám a vtedy fakt ho prizveme a môže ísť s nami. Alebo keď je nejaká akcia, tak my vyhlasíme aj na našej stránke, že je akcia a vtedy môžu prísť aj cudzí ľudia, ktorých sme nikdy v živote nevideli. Tam sa možno spoznáme lepšie a tým pádom môže s nami chodiť zatrénovať tento človek. Potom ak by chcel niekto, že už by fakt s nami chodil rok alebo niekoľko, možno aj dlhšie vonku potrénovať a mal by záujem sa dostať do našho tímu, tak sú tam tiež opäť nejaké podmienky. Možno viacerým sa to nebude páčiť, lebo je to drsné. Treba mať vek aspoň 21 rokov. Nepýtajte sa, prečo 21 rokov. My sme už, koľko som to rátal minulé? Priemer nášho tímu vekový je okolo 29 rokov. Priemer. Čiže 21 rokov je fakt minimum, že kto môže ku nám prísť do tímu. Potom druhá tá podmienka, aby sa naozaj zúčastňoval pravidelne tréningov, nie také, že chcem byť s vami v týme, budem s vami chodiť na tréningy, príde raz, potom vyhlasíme, tak ideme si zahrať, že zapukáme si, dobre, vtedy prídem a potom už keď sú také tréningy, ako máme napríklad dneska, už neprídem. Tak taký človek proste sa ku nám nedostane do týmu. No a ďalej je potom, musí mať buď slovenské vzor 97 maskáče, alebo ruské gorky, to je primárne. To, keď budete mať ruskú gorku, tak vieme, že naozaj, to myslíte naozaj s nami. No a samozrejme ruské zbranie. To je typu AK-čko, AK-47, AK-74, AKM a tak ďalej. Alebo Bizon, alebo PKM, RPK guľomety, alebo SVD. Možno som na nejaké zbranie zabudol, nebudem tu všetky menovať. Môžete mať aj napríklad náš snajper má Makarov pištoľku. Ukáže ju snad na budúce. Keď sa sem dostane, teraz je momentálne rodinne vyťažený, čiže doma sa potrebuje starať o rodinku. Takže také normálne dôvody, všetko chápeme. Skúste ma ešte niečo doplniť, keď som zabudol. Myslím, že také veci, čo som mal na srdci, som povedal, aby sa nám to stále neopakovalo, že sa nás tieto veci pýtajú. Čiže asi som odpovedal na všetko, nie? Chcete niečo dodať, chlapci? Ohľadom asi videí, tie slovenské videá, bude ich viacej. A teraz sa budeme snažiť viacej natáčať veci, už aj ja budem točiť viac veci. Preto by som vás chcel poprosiť,
Nakliknite si Samkov kanál. Myslím, že tam máš Sami A02, A01, tak? Sami A01. Sami A01. Budem tam pridávať už aj nejaké recenzie, alebo unboxingy. Dneska tam pridám unboxing optiky Zenit PKM. Takže môžete to zhliadnuť. Link na channel Kenny Dados pod svoj popis. Všetko bude dole. Yeah. Čiže tak, budeme sa snažiť aktivnejšie vám prinášať nejaké novinky a asi tak. A z mojej strany je to všetko. Dneska má takej ľahučkej výbave. Nebrali sme ani vesty, praktický opasok iba je úplne nový. Na budúce viac k tomu povieme. Čiže asi toľko. That's it, that's all. A 03, chceš za čo povedať? Neviem čo, kolegovci z týmu vyjadrili sa myslím dostatočne na dnešnému videu a všetkým vašim otázkam. Ja sa zabudol, musím ti odkázať od jedného fanúšika, že ti veľmi ďakuje za podrobný podpis. Si dal hľadom toho dreva. Veľmi nečakal takú odpoveď. Zasobníku, nie? Zasobníku, nie? Áno, vlastne zasobníku, tak, tak. Takže kľudne, ak máte nejaké otázky, že chcete si poradiť dačo, sme na dispozícii, ako nebude to hneď, nemusí to byť hneď, môže to trvať týždeň, dva tá odpoveď, ale odpoveď príde, hneď ako bude čas. Snažím sa ja odpovedať aj pod Kennyho. To ste si asi všimli, že na kedy, keď na to prdím ja, tá. Sami to prevezme. Máš ešte taktický keksik? Na kríži. Na kríži. Sme pri kríži. Dobre, tak asi toľko. Tá afričná, afričná, dá. Pardon, došli mi slova. Veľmi rád som pomohol s tými zásobníkmi. Ja som sa snažil veľmi dlho na to prísť, ako to treba urobiť. Tuto Kenny mi poradil dosť veľa vecí. Na internete som hľadal strašne veľa vecí. A som veľmi rád, že sa mi to podarilo tak, ako sa mi to podarilo a že ostatní mi to chvália. A rád pomôžem samozrejme aj ostatným, lebo nikto múdry z neba nespadol a každý sa učí na vlastných chybách a podobných veciach. Takže ja som len rád, že sa vám to páči a rád vám aj pomôžem. A isto aj ostatní kolegovci s tým, ako to už povedali. Takže píšte, lajkujte, subskrajbujte, šerujte, keď chcete. A teší ma vaša pozornosť, vaše lajky. Máme posledné video, čo sme mali v zime. No pred mesiacom v podstate som bol neskutočne prekvapený, že koľko lajkov to si zaslúžilo. Zatiaľ žiaden dislike. Dneska ti teraz už budú. Teraz budú, ale tak. Však každému sa to nemusí páčiť, niekto môže byť na americké veci a nepáči sa mu ruské, tak pozerá ruské videá a potom dislikeuje, však vieme, sú aj takí ľudia. Niekto rád chodí len húkať sa na akcie. Taký, hej. Troli. V teplákoch maskočových z HM-ka. No však, jak sa to volá? Oni sú kontraktori, nie americkí. Takže. Takže tak. Keby nás ešte niečo napadlo, tak dotočíme nejaké srandičky. Samozrejme myšlienky, nie medvede. Tak, ďakujem vám za pozornosť.